Takže tretí deň, nachádzame sa v Maribore, Bike Park. Ľudia tu majú lyže a my sa ideme bicyklovať. Keď teda tuto vyrepujeme lístky. A videli sme tu nejakých lokálov, všetci sú špinaví jak prasce, takže sa tešíme na blato. Takže prvá jazda na oči, nejaká červená lajna. Výhľad krásne. Dobre. OK. Jak sa vraví, najprv kontrola. Poď. Prekážky, zraničky. Wow. Poď, aby sme sa predrali protizákonne na zatvorenú lajnu, lebo to robia aj všetci. Ježmaria, to paria! Oho, to je nejaké maličké. Dobre, takže vchádzame na ďalšiu zatvorenú oblasť. Snehy. Takže na oči dačo väčšie. Že škrko ide. Ha, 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 ha.
To stojí v geniu. Poďme teda, poďme si dať skočok. Dirter na koreňoch, to čo je? A kde ide? Puče!
OK. Posraný Pavlo. Ty kokon! Dobre, a toto zvieš? Ja mám pauza. Chodíš pusíke do os. No.
A tímto ukončujeme tento výlet. Škrkolepý, další defekt. Čus.